Skúsenosti získané pri zbere kuchynského odpadu boli vyhodnotené na nedávnom zasadnutí Komisie pre verejný poriadok mestskej samosprávy. Začiatkom októbra spoločnosť Brandner distribuovala 3200 malých košov, informačných letákov a kompostovateľných vriec v zónach rodinných domov a 199 nádob s objemom 1100 litrov v zónach panelových domov v meste a zber sa začal. Novozámocká spoločnosť Brandner, ktorá sa u nás venuje zberu kuchynského odpadu, má zatiaľ k dispozícii len údaje za mesiac október. Z nich vyplýva, že napriek počiatočným ťažkostiam značná časť občanov prijala nový spôsob triedenia odpadu. Pri prvom zbere bolo znečistených viac ako 80 veľkokapacitných kontajnerov, čo znamená, že okrem kuchynského odpadu sa do nich dostali aj kartónové škatule, kolesá bicyklov, korčule, stavebná súť a spoločnosť Brandner ich nemohla odviesť na recykláciu. Vtedy nastúpila spoločnosť Clean City a tieto kontajnery vyprázdnila. Znečistenie sa týždeň od týždňa znižovalo, až sme dosiahli počet 20 alebo dokonca už len 8 znečistených kontajnerov týždenne, čo dokazuje, že obyvatelia si začínajú všímať, čo do týchto kontajnerov dávajú. Náklady na nakladanie s odpadom výrazne ovplyvňuje stupeň separácie. Čím viac odpadu sa vytriedí, tým nižšia je výška pokuty za tonu, ktorú ukladá štát. V tomto roku je pokuta tak povediac 30 eur. Ide o 10 až 20 % klasifikáciu. Ak by sa podiel recyklácie zvýšil na viac ako 20 %, mesto by mohlo ušetriť približne 30 000 eur na penáloch. Zberom kuchynského odpadu a jeho triedením tak môžeme nielen pomôcť životnému prostrediu, ale zvýšením miery triedenia môžeme znížiť aj poplatky vyberané od mesta. A ušetrené peniaze môže mesto použiť na rozvoj.